Takže sme tu zás na Slnečné plány a dneska chcem vám natočiť a nafotiť ďalší byt, ktorý bude v ponuke, je v stave holobyt za ozaj dobrú sumu. Teoreticky, kebyže niekto chce, vieme ho aj dokončiť, takže poďme na to, ukážem vám. Takže vstupné dvere, otvorený priestor na obývačku, vlastne aj nejaké to zádverie, separé, toaleta, vlastne kúpeľňa. Vy si môžete vybrať, či chcete vaňu alebo kúpeľňu, teda vaňu alebo sprchový kút. Takže mňa vždycky dostane to, že je tu taký veľký priestor, kde bude vaša kuchyňa, dojelka. Tam bude nejaká zástena s odkladacím priestorom, vlastne, ktorá bude rozdielovať chodbu a obývačku, z ktorej viete pekne prejsť na vašu 8-metrovú terasu. S takýmto výhľadom a s nej zároveň viete prejsť do vašej spálne. Takže tam bude posteľ, roldorka, pre info byt za 180 000, 62 m2, asi v Nitre v novostavbe nenájdete. Treba si ho dokončiť, ale vieme zariadiť. Takže pre bližšie info ma neváhajte sledovať.